Mám jedinečnú príležitosť vyskúšať nový, drobný a musím povedať, že veľmi roztomilý zázrak čínskej automobilky Dongfeng, ktorá prináša na slovenský, a nie len slovenský, ale európske trhy, model Box. Sledujte, ako roztomilo to autíčko vyzerá. Jeho dĺžka sú len vlastne 4 metre a 3 cm. Šírka je zhruba 1,8 a výška necelých 1,6 metra. Autičko plne elektrické, s pohonom predných kolies, pochopiteľne určené ako mestská myška. Veľmi zaujímavo riešený dizajn, ten je skutočne mimoriadne vydarený a je cítiť európsky rukopis. Toto nie je auto, ktoré by kompletne vznikalo v Číne. Má to byť samozrejme budžetová záležitosť, takže autičko má cenové rozpätie veľmi príjemné a zaujímavé vzhľadom na to, že sa jedná o plnohodnotný elektromobil. Jeho cena sa bude pohybovať v rozpätí 22 až 25 tisíc eur. Ja viem, poviete si, nie je to úplne málo, ale uvedomte si aj zároveň, ako štýlovo to autíčko vyzerá. K dispozícii budú dve verzie. Tá prvá je s menším dojazdom na úrovni 230 km. Doslova určená pre mestské podmienky. Tá je s akumulátorom na úrovni zhruba 32 kWh. To je verzia E1. E2, väčší akumulátor, ktorý má kapacitu zhruba 43 kWh a teda dojazd 310 km. Stále by som netvrdil, že to bude auto, s ktorým by ste mali cestovať na výlety, ale už bude úplne v poriadku jazdiť, povedzme, aj po celom okrese, nielen po úplnom meste. A pravdu povedec, ten interiér, tu sa Číňania vybláznili. Tak ako to oni radi robia, ako to trošku možno preháňajú, v tom dobrom slova zmysle, tak dobre to autičko vyzerá zvonku a zvnútra, ale aj tie materiály, to čo ste, to je jednoducho nádhera. Jeden drobný displej pred vodičom, úplne na poriadku. I am driving safe, don't you worry. Takmer 13-palcový, plne farebný dotykový displej vnútri. Pozrite sa, čo to robí. Ešte som na kruháči, používam smerovky a automaticky sa mi autičku zapínajú kamery, aby som mal eliminovanú tú vlastne mŕtvú zónu, alebo teda tie slepé uhly. Viaceré kombinácie, veľmi farebné, veľmi roztomilé. Toto je auto, ktoré vždy priniesie dvojfarebný interiér. Na premiére bolo auto, ktoré bolo také ostro zeleno-žltej farby a malo bežový interiér. Toto je šedá s čiernou, vonkajšok svetlomodrá farba. A budem potrebovať nový filter a olej. Keď je auto pripravené na jazdu, chcelo by to tú správnu aditiváciu a naleštenie. A máme aj brzdy, podvozkové diely, rukavice, prilby, vaničky či sviečky. Dopraj aj ty svoje mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. Ak sa mám baviť o samotnom pohone, dôležité povedať, že toto nie je auto urobené na výkon, pochopiteľne, ale na veľmi bezproblémovú pohodovú jazdu v meste. Takže, k dispozícii je jeden elektromotor, ktorého výkonové parametre sú na danú veľkosť auta veľmi fajn, musím povedať, pretože 70 kW, ten ťah je príjemný, ale nie dýchberúci, 160 Nm, myslím. Tu nemôžete vyberať, ten elektromotor je vždy len jeden. Samozrejme, to, čo vyberať môžete, budú farby, vždy dvojfarebné riešenie zvonku a znútra. To, čo môžete vyberať, sú niektoré prvky výbavy. Mňa veľmi príjemne prekvapuje, že už toto autíčko má k dispozícii bezdrôtové nabíjanie. Tuto 4 kamery. Zároveň veľmi príjemné sedadlá. Predstavte si, že tie predné sedačky je možné sklopiť do 180 stupňového rozovretia a vlastne z auta vznikne ležovisko. Auto má rázvor 2,66 metra. Keď si vezmete, že jeho dĺžka je 4,03, tak je to doslova, že koleso v každom rohu karosérie. Prečo najväčší interiér? Dokonca boli ochotní trošku kompromitovať aj veľkosť batožinového priestoru, keby bolo treba. Odvezú sa aj piati, i keď všimnite si, ten uprostred sediaci nemá k dispozícii hlavovú opierku. Automatická digitálna klimatizácia. Veľa si tu nenaklikám, ale samozrejme digitálne rádio, multimédia, ktoré je možné streamovať. Veľký displej, pozrite sa na tie pohľady. Toto je... Na koleso si vidím, hej? Ľavé predné. Potom keď zatočím prudko do druhej strany, mám tu pravé predné koleso. Akože šialené detaily.
auto je na zobrazení v podstate priesvitné čiastočne, čiže nie je problém aj na veľmi úzkých priestoroch alebo stiesnených podmienkach. Auto je nastavené v taliančine, takže nekliká sa mi to po tých jednotlivých funkciách úplne ľahučko. Faktom je, že vlastne žiadne tlačidla nie sú k dispozícii, všetko displej a pár tlačidiel na volante. Mám tu slovičko sportivo, tomu veľmi dobre rozumiem. A ak je toto športový režim, tak musím povedať, že tá živosť je taká, no, podpriemerná. Pritom to auto nie je nejako veľmi ťažké. Váži len necelých 1700 kg. Veľmi príjemné prekvapenie, musím povedať. Dongfeng Box sa to volá. Je tu dosť výkonná klimatizácia, dokonca po Číňanoch pochopiteľne to bolo nastavené tak, že mi tu bola zima. Sledujte, všetky okná majú automatický dobeh, čo si blázen. Od auta v tejto kategórii ani veľmi neočakával. Dojem z auta je veľmi dobrý, podvozok dostatočne hutný. Dobre, jazdím po ulici, ktorá je nadpriemerne kvalitná, aj na talianske pomery, to sa musí nechať, ale teda je to fajn. Zrýchlenie na stovku trvá necelých 11 sekúnd. Maximálna rýchlosť je 140 km za hodinu. Pohotovostná hmotnosť s menším akumulátorom je 1250, s väčším 1325 kg. Vzhľadom na krátkosť je priemer otáčania, pre mesto nie je úplne vhodných viac než 10 metrov. Autíčko jazdí na 17-palcových diskoch s pneumatikami rozmerov 215-55, čo je vhodný kompromis medzi dizajnom a komfortom. Trošku ma možno mrzí tá dynamika. Tá mi veľmi pripomína tie modely ako povedzme Dacia Spring, áno, alebo Renault Zoe. Čiže auta podobnej veľkostnej kategórie a neochotné jazdiť alebo mať ten prejav taký ten úplne typický elektromobilový, že by to z miesta rovno išlo. Mám dojem, že plný krútiací moment možno nie je v tých úplne nízkych rýchlostiach k dispozícii na 100%, pretože keď na to dúpnem, auto ide lepšie, až keď má zhruba tých 40 km za hodinu. No predsa len skúsme takúto vec, hej. Tu sa postavím do nuly a rozbeh z miesta. Veľmi mdle a teraz to začína ísť. Teraz to trochu ide, ale ten interiér. A to si pozrite túto vec, hej. Ako príjemne sú vyriešené odkladacie priestory, je ich doved na 14 vnútri. Ak toto auto bude k dispozícii za takéto peniaze, tak toto vážený by mohol byť naozaj taký malý trhák vo svete mestských elektrických aut, aj keď sa teda jedná o elektrické auto, na ktoré na Slovensku a v Čechách, ako viete, pozeráme stále vo väčšine cez prsty. Záruka na autíčko je aktuálne 3 roky alebo 100 000 km. Na lítium fosfátový akumulátor 4 roky a 150 000 km. A k uvedeným cenám, ktoré sa hýbu v rozpeti 23 až 26,5 tisíc eur, toho za príplatok veľa nie je. Napríklad metalická farba za 700 eur. Celkovo sú v ponuke 3 rôzne úrovne výbavy, ktoré sú prekvapivo dobre vybavené. Ten prvý kontakt, ten prvý okamih je naozaj príjemný. Fúha, toto je jaká hlboká váňa tu na dispozícii. 14 odkladacích priestorov pre autíčko, ktoré je tak roztomilé, že keby toto bola nová generácia nejakého roztomilého talianského Fiatu, nikto by nemohol povedať slovo. Dizajnovo sa to naozaj veľmi, veľmi vydarilo. A tá kvalita tých materiálov, akože sedák, dostatočne dlhý, operadlo, široké, mám bočné vedenie, dokonca možno oveľa väčšie, ako toto auto dokáže zužitkovať. Je nastaviteľné elektricky. Mám k dispozícii dnes veľmi moderný dvojramenný volant, ktorý má trošku možno tenší veniec, ale má, pozrite sa, aj tri rôzne farby. Všetko s príjemnou kožou. Do ženskej ruky padne veľmi dobre. Číňania veľmi zdôrazňovali, že toto auto je unisex, to znamená, že je vhodné pre chalanov, rovnako ako pre baby. Chlapi, ruku na srdce. Toto auto je dobré pre vašu dceru, pre vašu manželku, pre frajerku, pre milenku. A pravdepodobne možno Sinátor, no keby to bol nejaký stredoškolák, vysokoškolák, tak povedzme, že by to mohlo byť aj pre neho, ale zapustné kľučky pre efektívnu aerodynamiku, kompletne ledková technika, tieto auta nemajú žiadne obyčajné žiarovky už. Naozaj musím podotknúť znova veľmi výkonná klimatizácia, možnosť nabíjať aj po kábli, akože toto sa fakt podarilo. To som príjemne prekvapený.